Keďže to je 37. ročník, naše družstvo doteraz nevyhralo ani jeden ročník, bolo by to premiérové. Takže už by bolo na čase ten putovný pohár konečne aj u nás. Tak určite, najmä ste doma. Hlavne keď sme doma, áno. Takže áno, zatiaľ sme na dobrej ceste po dvoch víťazstvách, no uvidíme jak ďalej. Domáci vyhrali aj ostatné dva zápasy a suverénne obsadili na turnaji prvé miesto. Dočkali sa a po dlhých 37 rokoch sa mohli konečne potešiť aj zo zisku putovného pohára futbalového turnaja Jastrabčanov. Každoročne sa v rôznom kúte Slovenska stretávajú futbalisti z obcí, ktoré majú v názve Jastrabie. Tento 37. ročník organizovali Jastrabčania zo Zemplína. Žijeme už samotným turnajom. Pre týchto posledných dňoch sme ho pripravovali, hej, za pomoci aktivačných pracovníkov, za pomoci futbalistov. V areáli futbalového ihriska vládla skvelá letná nálada a fanúšikovia nešetrili svojimi hlasivkami. Medzi favoritov turnaja každoročne patria futbalisti z Trenčianskeho a Vranovského Jastrabia, no nejde tu iba o futbal, ale o priateľské vzťahy medzi piatimi obcami. Naša obec patrí k tým väčším, ktorí sa zúčastňujú tohto turnaja. Máme takmer 1400 obyvateľov a sme v okrese Stará Ľubovňa. Naša obec je známa hlavne z hľadiska turistiky. Nachádzame sa v Čergovskom pohorí a nad obcom sa týči najvyšší vrch tohto pohoria, vrch Minčol. Naša obec je skôr taká akože oblasť zeleninárska, čiže keď sa pozriete, keď vchádzate do obce, sú tu veľké foliovníky a polia kapustové. Naša obec je malička, máme 300 obyvateľov. Ten futbal, tradícia u občanov, tí starší pomierali a tí mladí nemajú záujem. To je tá chyba. Majú všetko, čo by mohli mať, len nie je záujem. Turnaj sa hral systémom každý s každým 2x20 minút v úmornej horúčave. Som tu prvýkrát ako na tom Zemplínčanovi a musím povedať, že veľké nasadenie a takisto fair play, musím povedať, že chlapci bojujú. Tak futbalová úroveň je celkom dobrá, takže sú tu šikovní chlapci. Organizátori turnaja nenechali nič na náhodu. Dianie na ihrisku pozorne sledoval aj zapisovateľ. Sa starám o organizáciu, respektíve o zapisovanie zápasov, hlasenie a všetky veci kolo toho. Ako goly, strelcov. Tak zatiaľ to prebieha dobre, lebo už vyhráme druhý zápas domáci. No a počasie zatiaľ sú v tieni, ale okolo druhej, tretej bude paliť slnečko, takže... Najúspešnejším mužstvom turnajov sú Jastrabčania z Trenčína, ktorí dvíhali pohár nad hlavy až 9-krát. Na 10. titul si ešte musia počkať, na Zemplíne sa im však za každým páči. Sice sme nabehli na ten kolotoč až nejako neskôr, po 5 rokoch, čiže v 87. sme boli prizvaní na tento váš spoločný turnaj Jastrabčan. Nie, máme na nich druhý počas, máme lepší, my ideme. Bavíme na svoju stranu. Zemplín je rovinatý kraj, ktorý dnes ukazuje svoje čaro, že je krásne počasie. Včera nás privítal v daždi, ale v podstate je tu nádherne. 6. augusta chystáme 745. výročie oslav obce, prvej písomnej zmienky od vzniku obce. Čiže máme pozvané súbory, o 18. hodine vystupí folklórny súbor Železiar.